Na tejto ulici som vyrastala a už vtedy som cítila, že samoty majú atmosféru, ktorú človek nenájde len tak. Toto bývanie si ľudia odovzdávajú z generácie na generáciu a byty, tie sa tu predávajú len výnimočne. A práve tu vám predstavujem veľkometrážny trojizbový byt s veľkorysým priestorom. Miesto s atmosférou domova, ktoré si môžete vytvoriť podľa vlastných predstav. Dnes tu sama žijem a preto veľmi dobre viem, akú hodnotu má toto miesto dnes. Nízkopodlažné bytovky, garáže, záhrady, krásne výhľady a pocit súkromia, ktorý pôsobí takmer luxusne. A kto vie, možno toto je ten správny čas na zmenu vašej adresy. Ak sú samoty miesto, kde by ste chceli žiť, ozvite sa mi. Rada vám tento byt ukážem osobne.